Prosím. Dobrý deň. No, čo do piči chceš? Dobrý deň, pozrite, moja priateľka ma hovorí z tohto čísla a ja by som chcel vedieť, prečo jej voláte. Budete takí láskaví a povedali by ste mi to? Nepodám ma chce, no a čo chceš ešte? No. Šikovne, Čo lebo nemám čas. myslíš, že to nebol ty? Pozri, volám priamo z mobilného telefónu na číslo, z ktorého príjmala hovorí a zbihol si to ty. A ty povieš, že si to nebol. Povedz mi, prečo jej voláš? Lebo si kokot, no. A ešte dačo? No. No, šikovne. Pozri, toto je pre mňa veľmi dôležité, vážne a naozaj potrebujem vedieť, čo sa tu deje. Pretože ak je s iným mužom, tak nechcem vedieť nič o ničom. Ako dlho toto celé už trvá? Dosť dlho už. Ťaháme to rok. Minimálne. OK, vieš čo, už ma to nezaujíma. Musíš vedieť, že Marta je celkom troska. Celý deň mi lezie na nervy a vlastne veľakrát ani nespáva doma. Takže, vieš, ak s ňou chceš ďalej flirtovať, musíš si ju podeliť aj s ostatnými.